Naša trojdňová novinárska cesta sa začala stávkou. Šofér mikrobusu tvrdil, že nás za necelé 4 hodiny dopraví až do Jeruzalema. No od budovy Slovenského národného divadla v Bratislave je to kus cesty a my sme mali namierené do Slovinska, tak sme stávku prijali. Po necelých 3 hodinách sme boli ešte len v Maribore, druhom najväčšom slovinskom meste. Dali sme obed, krátku prehliadku mesta a tešili sme sa zo stávky, ktorú sme zjavne nemali ako prehrať. A to sme my po obede. Celkom vľavo som ja, potom Soňa Koželová zo Slovenského rozhlasu, ďalej spisovateľ, publicista a cestovateľ Gustav Murín a celkom napravo je náš sprievodca, skvelý chlapík menom Dragan, ktorému tvrdíme, že do Jeruzalema je ešte fakt ďaleko. Z omylu nás vyviedla kľukatá cesta do malebných kopcov na slovinsko-chorvátskom pohraničí. Po asi polhodine jazdy sme sa naozaj ocitli v Jeruzaleme. Tak sa skutočne volá malebná dedinka uprostred vinúcich sa viníc, kam až oko dohliadlo. Stávku sme prehrali, ale stavili sme sa o dobrú večeru a ukázalo sa, že s jedlom v tejto čarovnej krajine naozaj nebude problém. Problémom bolo z Jeruzalema odísť. Pred nami boli ďalšie dobrodružstvá plné histórie, prírody a gurmánskych zážitkov. A nám sa naozaj nechcelo opustiť tento kút Slovinska, ktorý silne pripomínal Toskánsko. Ďalšou zastávkou na novinárskej ceste bola Nová Gorica, čo znamenalo presun až na hranicu s Talianskom. Doslova. Nová Gorica je najmladším mestom v Slovinsku a leží priamo na hranici s Talianskom. Založili ju v roku 1948 a je živým svedectvom európskej histórie 20. storočia. Spolu s talianskym susedom Goríciou vytvárajú unikátny cezhraničný mestský priestor. V roku 2025 sa stane hlavným európskym mestom kultúry. It was actually quite a long road to this. I think the candidacy process started in 2016 already. Popravde, bola to dlhá cesta. Kandidovali sme už v roku 2016, ale naplno sme sa rozbehli až v roku 2020, kedy Európska komisia oznámila víťazné mesto. A dôvod bol naozaj veľmi špecifický. V 2020 tu bola covidová pandémia a bola na svojom vrchole, čo malo za následok obmedzenie pohybu medzi Talianskom a Slovinskom. Pre nás, čo tu žijeme, to znamenalo veľa nepríjemných obmedzení. Medzi Goríciou a Novou Goricou doslova vyrástol plot. A to bol jeden z dôležitých momentov pri rozhodovaní, pretože aj keď sú oba štáty súčasťou šengenského priestoru, stále riešime hranice a musíme diskutovať o tom, ako tieto obmedzenia prekonať. Mesto je známe svojou modernou architektúrou, živou kultúrnou scénou a blízkosťou k prírode. Nachádza sa tu univerzita, ktorá priťahuje študentov z celého sveta. My tento priestor nevnímame ako dve mestá, vidíme ho ako jednotný a je to dôležité aj z pohľadu kultúry. Začali sme prípravy s myšlienkou, ako prekonať hranice, nie fyzicky, ale mentálne. Ako to pripraviť, ako prekonať obmedzenia, prekážky a ako nájsť nové spôsoby spolupráce. Pre každého z nás to má veľký význam. Množstvo svetoznámych umelcov narodených v Slovinsku našlo cestu späť, aby pracovali na tomto projekte, ktorý rozhýbal celý región. Dôležitým momentom je tiež fakt, že celý projekt je pripravený bez podpory rôznych fondov. Všetky podujatia sú financované z vlastných zdrojov.
Budúci rok bude pre Novú Goricu skutočným kultúrnym ohňostrojom. Mesto chystá viac ako 1000 podujatí. Tešiť sa môžete na Hranice nekonečnosti, sériu koncertov spájajúcich slovinskú a taliansku hudbu, od klasiky až po elektroniku. Alebo Chuť dvoch svetov, gastrofestival kombinujúci slovinskú a taliansku kuchyňu s modernými trendmi. Baví vás divadlo? Je tu epická cesta, predstavenie odohrávajúce sa súčasne v Novej Gorici a Goricii, kde diváci prechádzajú hranicou ako súčasť deja. A výnimočný vizuálny zážitok poskytnú digitálne mosty, interaktívna výstava spájajúca umenie a technológie. Celé centrum mesta sa zmení na obrovskú galériu pod holým nebom. V programe bude niekoľko výnimočných podujatí. Prvým bude samozrejme otvorenie 8. februára. To je pre Slovincov veľmi dôležitý dátum. Je to štátny sviatok, Deň kultúry. V oboch mestách bude množstvo podujatí počas celého víkendu. Ďalším vrcholom bude začiatok mája, kedy budeme spolupracovať s ďalším európskym mestom kultúry Chemnitz v Nemecku. A potom sa v septembri uskutoční veľké podujatie zamerané na jedlo, samozrejme so sprievodnými kultúrnymi akciami. Volá sa to Chute bez hraníc a zvyčajne sa to koná iba v talianskej Gorícii, no tentoraz sa festival bude odohrávať v oboch mestách súčasne a koncom roka sa tešíme na rozsvietenie vianočnej výzdoby v oboch mestách súčasne a bude to poprvý raz v histórii, kedy budú mať obe mestá rovnakú výzdobu a veľmi sa na to tešíme. Snažíme sa využiť všetko, čo máme k dispozícii, všetky umelecké projekty a tiež ukázať ľuďom, že kultúra je v podstate na dosah ruky. No nielen kultúrou nás Slovinsko prekvapilo. Najväčším prekvapením pre Slováka je fakt, že Slovinci majú zdokumentovaných takmer 1500 kilometrov podzemia. Jednou z najznámejších jaskyň na celom svete je Postojna. Na vrchole sezóny nie je zriedkavosťou aj viac ako 9000 návštevníkov denne. Dnu sme sa dostali unikátnym jaskynným vláčikom. Asi po 2 kilometroch svižnej jazdy, tesne predtým, ako začnete v duchu frfľať, že nestíhate obdivovať, sa vláčik zastaví a začne sa skutočná prehliadka. Do niektorých častí jaskyne by sa pokojne zmestila katedrála. A konal sa tu dokonca aj koncert. 150-členný orchester hral pre 1500 poslucháčov. Je tu dokonca aj život. Jaskyňu obýva makarát jaskinný, známy tiež ako ľudská rybička. Tento bol zvlášť fešák. Na Postojnu si treba rezervovať aspoň polovicu dňa a vstupenku je najlepšie kúpiť deň vopred. Oplatí sa. Podvečer prichádzame do srdca Slovinska, Ľubljany. Toto čarovné hlavné mesto je veľké asi ako polovica Bratislavy. Architektúra so silným talianským vplyvom sa dá najlepšie obdivovať z nádvoria hradu, na ktorý sme sa dostali na tretí deň lanovkou a okrem michelinskej reštaurácie sme tam objavili aj malú galériu a ďalšie turistické lákadlá. A to sme opäť my. Prechádzku mestom nám spríjemnila miestna tržnica, ochutnávka vín a japonskí turisti, ktorí sa snažili odfotografovať všetko, čo sa nehýbalo. Malebné uličky starého mesta, plné secesnej architektúry, skrývajú rôzne prekvapenia. Napríklad unikátnu tlačiareň s neuveriteľne starým, no stále funkčným vybavením, ktoré je schopné vyprodukovať tlač, ktorú akosi dnešné moderné stroje veľmi nezvládajú. Majster v tejto tlačiarni je známy v celej Európe a medzi jeho zákazníkmi sú prakticky všetky dôležité vládne inštitúcie, ktoré potrebujú vytlačiť niečo naozaj extra. Slovinsko poznáme predovšetkým z diaľnice, keď cestujeme k chorvátskemu pobrežiu. Však
Turistom však dokáže ponúknuť oveľa viac ako preplnené pláže. A naviac, Slovinci majú na turistický ruch oveľa rozumnejší pohľad, ako nám potvrdil náš skvelý sprievodca Dragan. Yeah, most important thing for us is that we now at the moment Momentálne máme turistov trochu viac, ako by sme chceli, a tak je pre nás najdôležitejšie nájsť rovnováhu. To je jedna vec. A druhou je, že sa snažíme rozvíjať lokálnu agroturistiku, pretože niektoré časti Slovenska ani nie sú priveľmi turisticky rozvinuté, no sú navštevované turistami až priveľmi. A tak sa to snažíme rozšíriť aj na ďalšie oblasti, aby nechodili iba na 3-4 miesta, ale aby objavili aj ďalšie veľmi pekné časti našej krajiny. come also to other places because there are really many beautiful places. Dragan je scestovaný muž, ktorý ovláda niekoľko jazykov a o svojej krajine vie všetko, čo by mal sprievodca vedieť. It's difficult. Je to ťažko vysvetliť. Ja som naozaj mimoriadne šťastný pri každom návrate domov, ale neviem presne povedať prečo. Všade na svete sú krásne miesta, ale moje srdce je vždy tu. Takto to cítim. How I feel. Návrat domov sme sa rozhodli tesne pred rakúskou hranicou na chvíľu prerušiť a trochu si to celé utriediť. Treba povedať, že naozaj je prekvapujúce, že v Slovensku je čo prekvapujúce objavovať. Pretože my všetci si myslíme, že to poznáme a že vlastne Slovensko nás nemôže prekvapiť alebo nemôže ukázať niečo, čo ešte zatiaľ nevieme. Stalo sa, takže myslím, že cieľ tejto výpravy novinárskej sa naplnil vďaka teda veľvyslanectvu Slovenska v Bratislave a vďaka slovinskej turistické agentúry a keď som sa poplietol, tak nie je to náhoda, pretože tu sa hovorí napríklad, že sú slovenské železnice, hoci sú slovinské. Ja som bola prekvapená, lebo to bolo veľmi také nenásilné, milé, príjemné. Niekedy, keď som na takomto tripe, tak veľmi tlačia na pilu, toto bolo veľmi také vláčne. Oni sú tí Slovenci veľmi výkonní, ako keby presne vedeli, čo robia, ale je to bez takého toho únavného úsilia. Všetko dohodnuté fungovalo, všade nás čakali, všade nás vítali a musím povedať, že je potešujúce, že nás ako Slovensko vidia ako krajinu, ktorú stojí za to ukázať to najlepšie z toho, čo majú. V prvom rade jaskinný, taký veľký komplex Postojná. Ja nie som nejaká milovnička jaskyň, ale kto uvidí toto, ten bude ohromený. Tam nie je čo dodať. A druhá vec, príroda práve vlastne na hraniciach s Rakúskom pri Maribore, veľmi, veľmi čarovné miesto Jeruzalem, kde sú vinice, ktoré tá krajina pripomína Toskánsko, ale ešte zelenšia, možno dokonca ešte krajšia. To bolo teda veľkým prekvapením, to som nečakala od tohto tripu. Slovinsko nás naozaj očarilo svojou rozmanitosťou od malebných viníc cez tajomné jaskyne až po pulzujúce mestá. Táto malá krajina v srdci Európy má určite čo ponúknuť každému návštevníkovi.